Čaute ľudia, ďalšie video Minecraft Hardcore a dnes pôjdeme v tomto videu ťažiť. Dúfam, že si video užijete. Nemám čo tu ďalej hovoriť a obkecávať. Môžeme sa do toho pustiť. Ľudia, ani ja som to tak nečakal. No, to je všetko, čo som potreboval. Našiel som 9 diamantov, takže my teoreticky sa môžeme už vrátiť naspäť. Naťažil som si nejaký ten obsidian na enchant. A potom som si chcel vykraftiť nejaké knižky na bookshelfy, no ale... Takže som šiel po nejakú tú kožu. Potom som sa vrátil a vykraftil nejaké knihy. A potom som sa už len levelil a išiel som enchantiť.
Takže tak. A potom som už začal aj stavať bejsku. Neskôr som potreboval autosmelter, lebo som potreboval to nejaké sklo na tú bejsku a to bolo strašne nadlho, jak som si proste vypaloval v normálnej peci to sklo, tak som musel robiť niečo rýchlejšie. Hovoríte si, prečo mám koberce v tej čestke? Je to preto, lebo s kobercami sa dá vypalovať a mám dokonca na to aj farmu, preto. Takže toto som robil celú dobu a potom z nejakého dôvodu sa mi sekol celý záznam a asi 50 minút videa je tam seknutý záznam, proste je tam seknutá kamera, nie je tam nič vidno, ja sa ospravedlňujem. Takže tu máte finálny výsledok a asi tak no. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo a ja sa budem tešiť na ďalšie. Čaute.